Na tom, že sa milujeme. Že sa navzájom spoznávame. Počkaj. O túto izbu sa delím spolu s Flo. Nevadí. Flo o nás dvoch vie. Nie. Ak to tebe nevadí, tak mne teda áno. Prosím ťa, prepáč mi. Odíď. Tak poď, prejdem sa po dedine. Čo? Ako si to predstavuješ, aby sme si len tak vyšli? Dôveruj mi. Dôveruj mi. A to mi ani nepovieš, kto to je, zajačík. Neviem, či